Jeden deň ako sa práve začína. To je polotučné alebo plnotučné? To je polotučné. V tejto časti sa pozrieme na výrobu kráľovského mlieka, upraceme hovienka po teliatkách, zajazdíme si na traktore a nakoniec preberiem úlohu býka a oplodním kravu. Nech sa páči, podojené jeden deň ako sa práve začína. Čauko, ja som Mišo. Čau, ja som Dávid. Kde to som, čo ma čaká? Vidím, že tu je strašne veľa kravičiek a teším sa na to. Teda teliatok, pardon. Takže nachádzaš sa na farme PVOD Kočín. A čo ťa dneska čaká? Dneska ťa čaká dojenie, inseminácia, ošetrovanie teliatok, alebo teda čistenie teliatkám, napájanie teliatok. Vyskúšaš si napojiť aj našich maskotov, jahničky naše. Takže... Dneska to bude pestré. Teraz nám nakrmíš naše jahniatka. Jahniatka. Čaute. Normálne ako malé dieťa priložíš dudel, vo flaške je mliečko a ono si už potiahne. A koľko jej mám dať? No, striedaj. Hej? No jasné. Jak pijú, úplne sú, pozri, hotové do toho mlieka. Ani ty si ešte nemala, tak... Nebojte sa, na každú sa ujde ešte raz jedno kolo. Ešte jedno kolo, poď. Ty by si už mohol byť aj táto. Tak. No. A je prázdno. Babi, hotovo. Tak aby ste boli šťastné. Čaute. No Michal, takže teraz sa nachádzame na telatníku a potrebujeme vyčistiť teliatkám výbeh. Otvoríš si ohrádku. Čiže hovienka, pišanica. Čau, čau. Čo by si chcela ísť do sveta? Nie, to je blbosť. Tu ti bude lepšie, neboj sa. Lebo si predstav, že by si bola v takej Brazílii, alebo niekde tam, a by si iba spravili steak. Tu budeš dávať mliečko. Dobre? Čo ti? Voní maminka. Čo robíš? Ano, chce piť. Si dále neblbni. Poď, makaj. Dobre. Je to v poriadku? Je to v poriadku. Dobre. Teliatka máme zoradené v radoch, kvôli tomu, že za každým v podstate to je jednomesačné telenie. To tak zhruba vychádza, že do toho jedného radu, do tých 30 búdok, vieme naskladať jeden mesiac telenia jaľovičiek. Toto je tzv. Mliečný taxík. Mliečný taxík, vymakané. Má nejaké telefónne číslo? Nie, nemá telefónne číslo. V tom si zarábajú mliečnú krmnú náhražku alebo mliečnú krmnú zmes a potom sa to nahreje na správnu teplotu a podáva sa teliatkám. Opatrne, aby ťa to nezobralo. Teraz pôjdeš dojiť. Dojiť. Tvojou úlohou bude kravu pripraviť na dojenie. Áno. Očistiť jej cecky. Áno. Zapojiť dojaciu jednotku a potom po ukončení dojenia, keď sa stiahne dojacia jednotka, dáš záverečný dip ako záverečnú dezinfekciu a krávičky pôjdu spokojne papať. Dojenie robíme už len strojovo. Keďže na takúto koncentráciu zvierat, neviem si to predstaviť, ako by sa to technicky dalo nejakým spôsobom zvládnuť, koľko ľudí by sme potrebovali na podojenie takého množstva zvierat. Tak to v podstate máme dojareň 2x16, čiže súčasne sa tam vie dojiť 32 kráv. Budeš potrebovať handry. Áno. Na utretie ceckov. To si daj do klokanieho vačku, tu už vyhoď. Tu už nemôžem použiť? Nie. No, mám. Predip. Toto, hej? Takže. Ja som v živote indy krávu nedojil. No vidíš. Mm-hmm. Ale. Neboj sa toho. Ona ťa iba kopne možno. No díky.
pred dojením sa v podstate zisťuje konzistencia toho mlieka pri tých odstrekoch. To slúži na dve veci. Ako stimulácia tej kravy, v podstate aby dostala impuls do mozgu, že aha, som na dojení, idem spúšťať mliečko, aby som mohla dojiť. Druhá vec je kontrola toho dojiča, zdravotného stavu toho vemena. Prečo takto ona kope? Čo je to, vadí? Alebo čo sa deje? Čo má? Má so mnou problém? Má s tebou problém asi. Ja nepoznal, tie zvieratá to podľa dotyku poznajú. Fakt? Čo si zač, jasne. No, jaj, čo si zač. Tie zvieratá poznajú, čo si zač. Dobre, jedna handra, jedna krava. Takže jednou handrou. Áno, očistím tie veminka. Očistíš zase ľavý predný, pravý predný, pravý zadný. Prečo od predný? Prečo od predný? No. Lebo keď utrieš zadné a ideš k predným, tak tie zadné máš už čisté a ruku v podstate máš stále infikovanú, takže ju môžeš nainfikovať, proste môže dostať nejakú baktériu z tvojej ruky a môže dostať zápal tá krava. Keď ja sa bojím jej to stlačiť, vieš. Nebáť sa toho. Nebolí ju to? No ju stimuluješ. Ja ju stimulujem, jak žensku. Skoro? Vymakané. Polohovač. Jasné. Nachystáš si pozdyb. A kam to mlieko potom ide? Mlieko ide dole do mliekomeru, z mliekomerov do zbernej mliečnej nádoby a stadiaľ je prečerpávané do mliečného tanku, jasné, kde je schlaďované. Na koľko sa schlaďuje? Na 3 stupne. Na 3 stupne. A to je polotučné alebo plnotučné? To je plnotučné. Plnotučné mlieko. Ona už dala 25 litrov medzi tým, čo my sme sa rozprávali o tom, že kam to mlieko ide. Pravda, to stiahlo. Môžeš, nech sa páči. Môžem toto robiť, hej? Ja teraz stlačíš šipku nahor. Stlač. Brána sa otvára. On to pekne dvihne. Inak ona má dobré číslo, že 5-5-5 takto. Oni normálne vedia, kam majú ísť tie kravy, to je vymakané. Jasné. To je koncentrovaná kyselina peroctová, nestrekni si do očí, prosím ťa. To je iba ako 2 alebo 3% roztok kyseliny peroctovej. To slúži ako medzidezinfekcia ceckov, hej. To nastriekáš do každého jedného cecku. Že opáchneš od nečistvo, stačí tuto iba na pol metra, ďalej nemusíš. Krmná zmes obsahuje gro kukuričnej siláže, lucernovej senáže a senáže z raži. Takže teraz si vyskúšaš prihrňanie krmiva. Keďže naše krávičky potrebujú mať stále dostatok krmiva. Áno. Vymakané. Dobre. Takže pomaličky s ohľadom na ostatné, jasne, na zvieratá. Jasne. Takže poďme na to. Krávičky, tuto vám prihrňam teraz vašu krmnú zmes. Oni inak presne vedia, že ten traktor nejako neublíži, že proste to je to dobré, že im vlastne iba prisúvaš tú ich strávu. To je vymakané. Pozri sa. Nádherné. Inseminácia sa vykonáva v podstate len tak, ako si ju videl a mal možnosť si to predviesť. Tým, že pokiaľ by sme tu mali nejakého plemeného býka, tak ten by možno obskočil nejakých 50 kráv. Takto od toho býka daného zoberieme semeno nomí, nie inseminačné stanice. Zoberú od neho semeno, dajú to do inseminačných pét, a tým pádom je to potom naspäť zamrazené a aplikované do kráv. Poslal vlastne za tebou, David, že tu sa deje nejaký zrod života v kravičkách. Áno, deje sa tu zrod života doslovne. Som to pekne povedal, že? A to takým spôsobom, že je to vlastne umelá inseminácia. Čiže my sme podojili býka, aby sme mohli naplniť kravičku. Tak. Dobre, toto máš k čomu, prosím ťa? To si potom dáš ako rukavicu, lebo by si bol celý okakaný, vieš. Počkaj, čo budem robiť? Inseminovať budeš. Čep, dobré, ale to nebudem okakaný, ne? No tak aj to si dáš na ručičku pekne, no. Tak to si natiahneš. No. To si trošku potiahneš, aby ti nevyliekla
cez rukav. Aha, okej. Okay. Môže si ju pripúknuť. No a... Ja nejdem... Ešte si ju vytoč, počkaj. Ja nejdem ale do Ričky. Ale pôjdeš. Do Ričky? Jasné. Prečo? No pretože my robíme rektálnu inseminácii. Aha. My sú aj vaginálne, ale tie sú trochu horšie, ale to obťažnejšie. Teplota vody musí byť 37 stupňov, ktorá nám slúži na rozmrazenie dávky, ktorá je zmrazená na 196, na minus 196 stupňov. Dusíku. Tekú tam dusíku vagu. Môžeš si odkiaľ, skúsiť. Čo mám vyťahnuť? Z tejto trojky. Z trojky, hej. Takúto červenú. Túto červenú, hej. Dobre, a môžeš si ju dať hneď do vody. Hneď aha, do vody. Aj to tam položím, ne? Ponor. Čiže tu je život. V tomto tu je život. Dobre si katéter. A teraz tu nás si pritlačíš trošku špičku, tu máš špičku. Na tú špičku dáš konček pejetky. A ti pomaly tak špičku. To je ono. Tak. A teraz potlač trošku dole a pusti piesti. Tak. A už zatlač. Daj iba tu preč. Úplne zatlačiť dole, tak. Nevadí, že tam. Pol centimetra nad. A nie šikmo, rovno. Čistý rovný rez. Tak. Strihni. Tak. Kríci kateter. A zatlač. Silno. Úplne dole. Tak poď. Čiže nemusí mať dve, ale ja si dám radšej dve. No a teraz čo? Potiahni si bránku, poď ku krave. Ku krave pristupujeme pomaly, chytíme ju trošku za chvost. Tak sa aj dotkni. Tak. Ona je teraz druhý, ona je taká dosť kľudnejšia, ale keby bola taká, že na vyšetrenie len, brzosti, tak musíme pak pomaly skúňa, aby nekopla. Utri si, tak. Teraz si dvoma palcom a ukazovákom si odtiahneš. Tak, a tam je už čisto. Pravú rukou si vytiahni katéter. Výborne, ešte viac si odtiahni prstami. A po 45 stupňovým uhlom zavedieš hore a teraz nakloníš, aby si prešiel močovú rúru. Mm-hmm. A už dávaj ľavú ruku do rekta, Ježiš, do prdelky. Aha, to nejde. Ale ide. Ty musíš ju vnímať už ani nie očami, už ako rukou. Ježiš, ona mi napúčala celá rukavica, neže mi praskne. Čo mám hľadať? Mne David hovoril, že mám hľadať taký valec. Áno, valec, to je po našom tak ľudovo, šulček. Takže hľadáme maternicový krčok. To je ten šulček. Valček asi už také niečo cítim. Pol centimetra daj pred ten krčok a daj dávku vod. Môžeš vyťahnuť. Môžem vyťahovať ruku. Áno, a teraz urobíš pozdrav inseminátora, aby krabička mala z toho dobrý kusy. Tá rukavica je strašne nafúknutá. No. Dobre, už sa vyfúklo. Vyťahni. A tu na je slač. Tu na je slač klitoris tam má, takže môžeš. Klitoris, to je taký pošteváček. To tu? Nižšie trošku. Sa ti musí prehnúť. On ťa budú prezývať ohýbač mesa. No, hotovo? Šikovný, áno. Môže odísť, za 30 dní sa vyšetruje, či je telná. Uh-huh. A s týmto mám teraz čo? To si zlečieš. Tak to už zleč, tak ponožku. Počiaľ to mať ruku v kravej úplne. Michal mal dneska možnosť vyskúšať si dojenie, insemináciu, ošetrovanie teliatok alebo prácu pri telatách. Môžem to zhodnotiť tak, že dojenie, pokiaľ rozmýšľa iba nad dojením, tak je to v poriadku. Keď začne kecať, je to v prdeli. Inseminácia na to všetko prebehla v poriadku, čo mi vravel kolega na to, že to videl prvýkrát a robil prvýkrát. Obstál pri tom, neodpadol, takže dalo sa a teliatka, to išla jedna radosť, takže je to v poriadku. Bez problémov. Tak ste to videli. Dnes jeden deň ako farmár. Moje kolegyne sú všetky tu v zástupe. Videli ste, že také dojenie mlieka nie je už len ručná záležitosť, ale v dnešnom 21. storočí už technologická záležitosť. Ja som rád, že som si túto prácu mohol vyskúšať. Ďakujem Davidovi, že ma celý deň sprevádzal a naučil ma nové veci. Vy to zdieľajte, komentujte a lajkujte. Čauko. A tento počet, čo si práve spúšťujem.